Úvod rokovania patril vyhodnoteniu uznesení mestského zastupiteľstva v Prievidzi. V ďalšom bode poslanci schválili plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky na druhý polrok 2013. Potom prišiel rad na dve uznesenia, ktoré sa tak, ako je to v poslednej dobe na Slovensku zvykom, stali predmetom protestu prokurátora. Prvé sa týka držania psov na území mesta Prievidza. Poslancom bol predložený návrh doplnku k VZN. Zmeny sa týkajú niektorých paragrafov, ktoré sme museli zrušiť, pretože to boli citácie zo zákona a nemôžu byť duplicitne teda použité všeobecne záväznom nariadení. Týkalo sa to služobných psov, vodenia psov na reprezentačnú zeleň a do priestoru detských ihrisk. Takisto sa upravovali paragraf 7 sankcie, kde sa doplňalo slovo proti verejnému poriadku a upravovala sa výška sankcie na 6638 eur v prípade porušenia tohto všeobecne záväzného nariadenia. Ak chováte psíka, z faktického hľadiska sa v mestskej norme nezmenilo takmer nič. Najdôležitejšie je, že na celom území mesta zakázaný voľný pohyb psov. Aj ďalšie VZN o používaní pyrotechnických výrobkov bolo podrobené protestu prokurátora a muselo sa meniť. Snažíme sa robiť všeobecne záväzné nariadenia tak, aby boli vlastne čitateľné a boli pochopiteľné pre ľudí. Toto sa ale koľkokrát stretáva s nedôverou niektorých našich dozorujúcich orgánov a preto nám vlastne prikazujú zmeniť niektoré tieto sporné ustanovenia. Všeobecné záväzné nariadenie sa snažím robiť tak, aby proste občan dostal komplexnú informáciu, čo sa od neho vyžaduje. Vtedy niekedy dochádza k citácii zákona. Vo svojej podstate ostáva všeobecné záväzné nariadenie v celom rozsahu, dá sa povedať, zachované. To znamená, že na území mesta Prievidza sa môžu pyrotechnické výrobky aj naďalej používať len na Silvestra od 10. hodiny do 1. januára do 3. hodiny ráno. Ak ani vy presne nechápete, o čo pri týchto zmenách ide, pokúsime sa vám to vysvetliť. Mesto Prievidza vo svojich všeobecne záväzných nariadeniach uvádza aj konkrétne citácie zákonov. Prokuratúra to namieta a žiada tieto texty z VZN odstrániť. Myslíme si, že ak je niečo stanovené v zákone, je to platné, musíme to dodržiavať, tak to môžeme ocitovať aj v všeobecnom záväznom nariadení. Práve preto, lebo ľudia majú takto komfortnejší servis získavania informácií. Častokrát je nejaký zákon na internete zverejnený, na zbierka.sk alebo na iných doménach neaktualizovaný, nenovelizovaný, alebo je na spoplatnenom webe a podobne. No a častokrát k nejakej novele zákona sa ľudia dostávajú možno oneskorene, hej, alebo nemajú záujem získavať, nemajú vedomosti čítať ten zákon, vyložiť si ten zákon tak, ako by ho vyložil človek s právnickým vzdelaním. Preto my si myslíme, že to všeobecno záväzné nariadenie je značným zjednodušením týchto informácií a preto my postupujeme tým, že citujeme niekedy zákon. Samozrejme, ak je to v rozpore, alebo teda ak to prokurátor napadne, tak my sa musíme zosúľadiť s prokurátorom. Ale myslíme si, že pre občana to nie je príliš najlepšie. V ďalšej časti rokovania poslanci vzali na vedomie správu o činnosti turisticko-informačnej kancelárie mesta Prievidza za rok 2012. Kríza sa už naplno prejavuje aj v cestovnom ruchu. V roku 2012 bol zaznamenaný pokles jednodenných výletov a krátkodobých pobytov. Zníženie návštevnosti pocítili aj v turisticko-informačnej kancelárii. Ich služby využilo o 7436 klientov menej ako v predchádzajúcom roku. Správy predkladali aj spoločnosti Prievidza Invest a správa majetku mesta, ktorá od marca 2012 začala zabezpečovať pre mesto novú činnosť, údržbu a opravu miestnych komunikácií. Tohtoročné výdaje na údržbu a opravu miestnych komunikácií predstavovali sumu 169 tisíc eur. Poslanci v ďalšom bode schválili úhradu 12,5% podielu na strate regionálnej televízie Prievidza za rok 2012, ktorej je mesto spoluvlastníkom. V diskusii pre občanov nevystúpil nikto. Rokovanie pokračovalo schvaľovaním majetkoprávnych vecí. V rôznom prednosta mestského úradu informoval o situácii v zosuvnom pásme Veľká Lehôtka a Hradec. Spoločnosť MVGO Banská Bystrica urobila 20 prieskumných vrtov. Práce boli ukončené 25. júna. Približne o 2 týždne by mali byť známe výsledky expertíz. Chceme vychádzať z týchto vrtov, aby sme sa opierali o nejaké relevantné informácie, ktoré sú naozaj, že profesionálneho charakteru a opierajú sa o nejaké závery a štúdie. Mesto na geologický prieskum vyčlenilo 30 tisíc eur z rezervného fondu. Je to však ešte iba začiatok. Koľko bude stáť sanácia územia, sa v tejto chvíli povedať nedá. Rokujeme s ministerstvom. Zatiaľ sme samozrejme všetky veci zafinancovali my ako mesto. Nemáme nejaký záver zo strany ministerstva, či nám štát poskytne alebo neposkytne financie. Pevne veríme, že áno.
Vo Veľkej Lehôtke je na tom najhoršie dom číslo 82. Jeho majiteľka prijala ponuku mesta a v tomto období je už ubytovaná v zariadení pre seniorov. Mesto má pripravené v prípade potreby aj ďalšie ubytovacie kapacity. My pevne veríme, že to nebude treba, hej? Pretože kto by chcel odísť zo svojho rodného domu, keď sme tam boli ako aj z krízového štábu. Častokrát ide o starších ľudí, ide o seniorov, ktorí v tých domoch vidia tie svoje mozole, práce celý život a veľmi ťažko prehovoriť takého človeka, že musí opustiť svoj dom. My vás samozrejme o situácii v dotknutom území, ako aj o výsledkoch prieskumných vrtov budeme informovať.